Kristýna Tormová a Jiří Havelka budú rodičia. Nikdy v živote nechcem byť rodič. To nie je cista, slečna Rojková. Čo z niečo horšie? Aj Miša Čobejová. Mám pre teba veľmi špeciálny darček. Hovoríme o sexe? Nie. Zuzana Kanoc. Pane Bože, čo som komu spravil? Za tento týždeň, alebo mám ti to spočítať za celý rok? A Daniela Šencová. Nie je to zázrak. Aleluja. Sú a budú mami. Budeš mať strieka všade. Najkrajší čas v živote ženy. Každé ráno vraciam. Všetko ma bolí. Bolí ma chrbát. Niekedy sa vôbec nemôžem narovnať. Ktorý ani ten najlepší muž je perfektný. Je nudný. Má brutálne dobré vyžehlené gate. Nemôže pochopiť. Život je dar od Boha. Práve že nejen od nej. No. Dôkazy lásky. Ale veď sa tam iba dve čiarky. Tehotenské testy. To som si rovno detko mohla spraviť s Windowsom 98. No. A iné príznaky. Vierím, že to dieťa je moje. Tak to dieťa je asi predovšetkým zatiaľ moje, nie? Tak. V novom seriáli. Mami! Inšpirovanom knihou. Čakáte dvojčky. Čo budeme robiť? Naraz. Som mama. Už čoskoro na Jojke.